Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Najlepšia kandidátka podľa voličov pred parlamentnými voľbami v roku 2020 bola tá, ktorú poskladal Igor Matovič, na ktorého chrbte sa do parlamentu dostalo už mnoho politických figúrok. Od hlupákov typu Veronika Remišová a Jozef Pročko až po obžalovaného ex-poslanca Národnej rady Jána Heráka s ktorým sa na okresnom súde v Nitre začne súdny proces pre trestné činy obmedzovanie osobnej slobody, znásilnenie, sexuálne násilie a sexuálne zneužívanie. Ako informuje portál týždeníka mi Nitra na Heráka podala prokuratúra obžalobu už 19. apríla, ale okresný súd o jej prijatí rozhodol až teraz. Hovorkyňa súdu dodala, že krajský súd sťažnosť obvineného zamietol. Šesť obetí z detských táborov Herák sa po medializovaní jeho trestného stíhania vzdal mandátu poslanca, avšak aj toto vzdenie sa neprebehlo štandardne. Herák síce oznámil, že sa mandátu vzdáva, ale po týždni a pol bol ešte stále poslancom Národnej rady, dokonca bol zo schôdze parlamentu ospravedlnený. Ex-poslanec za Oľano vyrastal v detskom domove a neskôr organizoval tábory pre odchovancov, práve tu sa mal dopustiť trestných činov. Počet poškodených žien je 6. S poukazom na to, o akú trestnú vec sa jedná, si dovolím poprosiť o citlivý prístup, vyjadril sa Jaroslav Maček, námestník krajského prokurátora, premi Nitra, najstarší prípad, uvedený v obžalobe, je z leta 2013. Na prokuratúre v minulosti informovali, že dve dievčatá mali utrpieť ťažkú újmu na zdraví. Matovič dával od heráka ruky preč, hnutie platilo ďalej. Po vzdení sa mandátu už v tom skutočnom sa na verejnosť dostala informácia, že bývalý poslanec obvinený zo sexuálneho zneužívanie je naďalej zamestnancom hnutia Oľano. Predseda hnutia Matovič vtedy na otázky novinárov reagoval slovami, že on zamestnancov hnutia nerieši, ale strana by mala prehodnotiť, či chce Heráka zamestnávať aj ďalej, iniciatívny pročko a zmiznutá vizitka Heráka. Pred parlamentnými voľbami natáčal kandidát na poslanca Pročko videovizitky svojich súputníkov v boji o parlament. Vizitku Heráka a mnohých ďalších u Pročka už nenájdete, ale video kandidáta Heráka, ktorého reklamu na sociálnej sieti zaplatilo hnutie Oľano na ich stránke ešte nájdete.